Ahojte, volám sa Peter a dneska je začiatok marca. Ja som chcel začať nahrávať nový YouTube blog, kde by som vám chcel ukázať moju tohtoročnú sezónu. Tak uvidím, ako mi to pôjde. Venujem sa triatlonu už niekoľko rokov a chcel by som vám teda ukázať nejakú tú moju prípravu na tohtoročnú sezónu a dneska začíname tak ľahko a máme nejaký 5-kilometrový beh. Akurát sa nachádzam nad Žarnovicou, vedie sem krásna taká polnolesná cestička na Kalváriu nad Hornými Hamrami. No a ja sa už teraz vraciam domov. Dneska to bolo po práci len tak zľahka a na zoznámenie. Chcel by som vám ukázať každý deň niečo z mojej prípravy. Včera som po dlhšom čase sedel na trenažéri a zajtra ma čaká opäť session ráno v gyme. Ráno je skoro 6 hodín. Ja začínam ráno v gyme, takže ma čaká nejaká krátka rozcvička a následne pretvičíme dneska celé telo, keďže som 10 dní v gyme nebol. Takže ideme pomaly na to. Tak začneme nejakými zhybmi, zatiaľ na široko, potom ešte na úzko. Snažím sa každú jednu aktivitu zaznamenávať, aj cvičenie vo fitku. Takže to na mojej strane vidíte, nejde mi ani tak o zaznamenanie každého jedného cviku, skôr zaznamenávam čas, asi dáme 4 série rádu na úzko, na biceps. Dobre, a teraz si zoberieme kladky a spravíme predpažovanie kladkami s nejakou váhou. Posledná štvrtá séria na prste. Hotovo. A ostanem na kladkách a dáme si tam ešte ramena. Začnem ľavou rukou, tu mám výrazne
slabšiu skoro na každý cvik. Takže začneme ľavou. To mohli vidieť, ak niekto rátal počet, tak na pravú ruku som určite zvládol viac. Na pravej ruke nemám zrkadlo, tak uvidíme až na videu, ako to vyzerá. Tak, presunuli sme sa na nohy, čaká nás predkopávanie. Nikdy som si neuvedomil, že tu nie je také dobré svetlo, tak snáď ma dobre vidíte. Dáme si prvú rozcvičovaciu sériu na obidve nohy, teraz s váhou 65 a potom pôjdeme 3 série single leg, pretože znova mám ľavú stranu tela určite slabšiu a aj tá noha menej zvládne. Takže začneme ľavou nohou a pôjdeme single leg. Dve minúty rest a ideme ľavú nohu. Ne. 30 sekúnd rest, vymením nohy a stojí s tou váhou. Aj pravú nohu. A potom ešte dve sérky. Teraz mám váhu 35 a skúsim na druhej série to zvýšiť na 40. A uvidím, ako to pôjde, či to ešte zvládnu tie nožičky. Takže prvá noha, prvá séria. Čaká nás posledný cvik, ktorý je na brucho, stiahovanie kladky. Je to môj obľúbený cvik na brucho, ktorým to zakončím. Ideme sa na budúce pri nejakej novej aktivite. Tak už sedím na bicykli. Dneska som si zobral horáčik na prevetranie. Tak vidíte ten hrad hore. Tak, tam dneska nepôjdeme, ale budeme pokračovať popri Hrone, popod les a ideme na Medokyš, lebo som si zabudol vodu do fľašky. Takže ideme sa tam previesť. To cca 15 km, tak vám ukážem, keď budem zase tam.
Čaute, tak som zastal doplniť si vodu. Sme v obci Bukovina za Bzenicou a tu kúsok je výborný prameň. Keby ste boli niekde medzi Žarnovicou a Bukovinou, je to v tomto stáročku. Čerstvú vodičku. Výborná. A ideme pokračovať. Tak, sem som sa chcel dostať ešte kým nám zapadne slnko. Je to taký môj obľúbený spot, ktorý buď prechádzam cestou domov alebo z domu, keď idem smerom do Žiaru nad Hronom. Takže dneska sme išli do Žarnovice a išli sme touto cestičkou popri diaľnici a niekde do tej dedinky, kde som si bol načapovať vodu a potom ideme sa vrácať takým okruhom cez dedinku Záhorčie, ktoré je niekde tam, ako končí táto cesta, a potom sa napojím na lesnú cestičku do Žarnovice. Väčšina dnešnej cesty bola po asfalte, iba kúsok som prechádzal lesom a ešte kúsok lesom prechádzať budem. A budem doma, momentálne to mám nejakých 15 km a ešte 7-8 domov, keď to troška predĺžim, tak uvidím, ak sa mi bude chcieť. Bude to niečo vyššie hodiny jazdy vonku. Tento rok som iba druhýkrát vonku, takže si to užívam po dlhšej dobe. Vybral som von moje HCčko Supa. Cesťák ešte ostal na trenažéri, keby sa počasie nejako výrazne zhoršilo. Takže neviem, uvidím, či vám ešte ukážem kúsok cesty a niečo natočím. Ak nie, tak sa vidíme pri ďalšej aktivite. Ahojte. Dneska nás čaká ďalší bežecký deň a dneska si dáme fartlek na tejto žarnovickej rovinke, ktorá má 2 km. Začína niekde tam na konci mesta Žarnovice a 2 km končia niekde tam pod tým kopcom, tam je malé stúpanie. Takže teraz som mal nejakých 10 minút rozcvičku a ideme si dať nejaký 5 km fartlek, ten výklus, takže malo by to byť celé 10 km. Máme za sebou prvé 2 fartlekové úseky. Bolo to dvakrát po 60 sekúnd na tempo okolo 4 minúty na kilometr. Toto ešte zopakujeme niekoľkokrát, asi 10, takže v dnešnom tréningu bude 10 minút intenzity a ostatné bude kvázi nejaký objem, nejakých 10 km a dneska by to mohlo stačiť, takže ideme dokončiť ešte 8 segmentov a výklus. Celé to spravím na tejto dlhej rovinke a na Žarnovici, alebo pri Žarnovici. Takže vidíme sa pri ďalšej aktivite. Takže dneska pokračujem druhýkrát v tomto týždni vo fitku. Mám zase celé telo
Takže budem sa snažiť precvičiť každú partiu. Vrch tela aj spodok tela. Teraz ma ešte čakajú 2 série na hyperextenziu a potom pôjdeme na zakopávanie. Takže ešte máme poslednú sérku na mŕtvý ťah, potom si dáme na tejto lavičke šikme tlaky s jednoručkami na prsia a ostáva nám biceps a triceps, ktorý spravíme s jednoručkami a na kladkách. A dneska by to mohlo byť hotovo. Dobre, tak tu po približne hodinky končím moje stúpanie. Som takmer na Penhýbli, čo je sedlo medzi Žarnovicou a Partizánskym. To určite cyklisti poznajú. A ja som sa hodinku štveral hore len preto, aby som troška dlhšie videl slniečko, aj keď som celý čas išiel v tieni. Tak teraz už len zjazd tam niekde dole. Tak toto sú posledné zábery dnešného videa. Snažil som sa vám ukázať môj tréningový plán od pondelku do piatka. Chcel som vám ukázať aj víkend, ale zdá sa mi, že na prvý vlog už by to bolo dosť dlhé. Celkovo mi to tento týždeň vydalo na približne 11 hodín. Cez víkend som ešte absolvoval jedno cvičenie v gyme, dlhší 12-kilometrový beh a skupinovú jazdu približne 45 km. Ak ťa toto video aspoň trocha zaujalo, hoď mi sem like a odber a vidíme sa pri ďalšej aktivite. Čaute. Tieto vracačky po kameru sú zaujímavé. Uvidíme, čo to prinesie.